Gangy opic tu ukradajú turistov. Čakajú na stop výhľady a uvidíme, či sa opicám podarí okradnúť nás. Alebo uvidíme, kto ukradne koho. Nemôžem tak trapošiť, ale práve sme zapohli. Chystáme sa ísť hore vlastne úplne na kopec. Odtiaľ tu krásne výhľady. Aj tuto sme boli krásnou priateľkou. Ideme na najkrajší výhľad celého Gibraltaru. Aha, čo pre nás prichádza. Ahoj. Hola. Hola, mamacita. Pojďte. Dobre. Lví mala práve prvý stret s opicou. Ona mi vošla normálne do cesty. Tak prepač. Ešte aj riť vystrčila. To vypípame, že? No tak keby si vystrčila, tak koniec chodby, no. Pýtate sa, Filip, prečo máš takto batoh? No, lebo opice. Normálne, že ti naskočiť dozadu na batoh. A vyberú si to, čo chcú. Zacítia, že tam máte fajný švánkes. Alebo nejakú dobrú slovenskú domácu, hej? Ale to by tu bola jedna party. No to by mali všetky opicu ráno, vieš? Povedz 3-krát Gibraltar. Gibraltar, Gibraltar, Gibraltar. Presne tu sa nachádzame. Tam za nami vidíte ten najznámejší kopec. Yes! Počkaj, ja ho chytím, dobre? Aha. Pajsatnička na dovolenke. Tu hneď je letisko, tam letí lietadlo. Čekuj. Pozri, a ono hen tam... Nevidím ho. Ono prešlo vlastne tú skalu a tam pristane. To je extrém. Tie hnusoby. No, tak. Ja milujem opice, to tam musíme povedať. Ale oni sú také pľuhy. Pozri sa, ako sa ti to tam opeluje. Toto ste možno nevedeli, ale Gibraltar má iba 10% daň. Pozor, žiadna DPH. Ale čo je zaujímavejšie, že vďaka tomuto je tu toľko isto SROček ako obyvateľov. Zhruba 30 000. A transačná daň to určite bude, že? Transačné daň a takéto veci. A ísť zase ďalej. Ja ho fakem, ona si zobrala jedlo a vyšla na stôl. Mňa poráži, aká je pekná. Poďme si kúpiť opicu, prosím. Čo na to hovoríš? Sem, poď sem. Nezbudí ju ani húkot lietadiel. To bolo najlepšie rozhodnutie ísť z Malagy do Gibraltaru. Práve sme prišli na pláž pod Gibraltarom. Ďakujem. Ako posledný bod výletu sme si dali pláž pod Gibraltarom. Ale neuveríte, čo sa stalo. To bolo dobré. Ako posledný, na záver dnešného dňa sme si dali program pod skalou na Gibraltáre. Prišli sme sem a práve teraz spoza nás zlietlo lietadlo. Veľké dopravné lietadlo. No, extrém. Normálne takto, ako bola tá skala, presne takto. Však uvidíte, zabere. Je to gibraltarské letisko, ktoré má normálne, že prechod cez runway. Tu sme cyklisti, musia zastaviť auta, všetko, prejde lietadlo, vzletí, cez prechod idú ľudia, cyklisti, auta. Extrém. Any other person, but he is a burden, and I feel like cursing can't confide.